V tejto epizóde Štyrimov by sme vám radi ukázali 10 najpoužívanejších hollywoodských klišé. Zbrane vždy klikajú a nože robia... Všade sú bláznivé lens flares. Zámok otvoríš vo filme hocičím, aj kreditkou. Zapínanie svetiel vo filmoch je sprevádzané hlasným zvukom. Všetky supertajné počítače majú jednoduché užívateľské rozhranie. Zadáte heslo. Sloduch vie uhádnuť heslo za pár minút. Heslo. Národný bezpečnostný úrad Slovenskej republiky NPUSR 123. Disk. Východ. Nožnice. Pri veľkom strese máme všetci problémy s kľúčmi, ale k tomu sa ešte vrátime. Môžete infikovať počítač ničivým vírusom jednoduchým príkazom nahraj vírus. Ako sme hovorili, pri strese nám kľúče robia problém. Kľúčenky, náhrdelníky a reťazky sa vo filmoch strhávajú zásadne bez odopínania. Vo filmoch stačí jeden úder do hlavy a nič si nepamätáš. To som? A kde to som?
vždy, keď to nečakáš, tak sa v zrkadle objaví strašidlo. Vo filmoch sa z nočných môr budia všetci zásadne takto. Napíšte v komentároch, aké filmové klišé vás dožralo naposledy. Papa, ahoj.